Dobrý deň, moji milí priatelia, moji milí pacienti. Veľmi sa teším, že toto moje zdravotnícke okienko začína byť u vás obľúbené, že ma ľudia zastavujú na ulici, že mi rozprávajú, ako si video pozreli, že to bolo pre nich poučné, alebo mi napíšu na Messenger, že ich to zaujalo a majú záujem o bližšie informácie, poprípadne, že majú podobné ťažkosti a chceli by to riešiť. Dneska som si pre vás pripravila, už vidíte asi srdiečko, moju maketu srdiečka a chcela by som vám dneska porozprávať niečo o srdiečku a konkrétne posledné dni mi prichádzajú pacienti a udávajú, že im búši srdce. Búšenie srdca nazývame my lekári ako palpitácie a môžu byť spôsobené rôznymi príčinami. Ak nám príde pacient, zvyčajne natočíme ako prvé a udáva, že mu búši srdiečko, tak okrem anamnézy, kedy to srdiečko búši, či si aj namerá zrýchlený puls, alebo je to len taký pocit búšenia srdca, či je to v kľude, či je to pri námahe, natočíme EKG. Takže v podstate my dostaneme takýto záznam, elektrokardiogram, a my z tohto elektrokardiogramu vieme veľmi veľa vyčítať. Najčastejšie pri ťažkostiach ako búšenie srdca si všímame frekvenciu. Normálna frekvencia srdiečka je do 90 za minútu. Ak už je rýchlejšia, tak sa začíname s tým zaoberať a všímame si ako druhé na tom EKG, či je to pravidelné. To znamená, či je rytmus sinusový. Ak je rytmus sinusový, je to sinusová tachykardia a ak nie je rytmus sinusový, to znamená, že tá akcia srdiečka je nepravidelná, tak vtedy hovoríme o arytmii a najčastejšie to býva fibrilácia alebo flutter predsieni. Čo robíme ďalej? Ak zistíme jednu alebo druhú arytmiu, tak určite pri tej fibrilácii predsieni, pri tej nepravidelnej činnosti odosielame na kardiologickú ambulanciu a už stav vlastne ďalej rieši kardiológ. Ale poďme sa porozprávať dneska o tom, ak je tá činnosť srdiečka pravidelná, to znamená, že sa jedná o supraventrikulárnu tachykardiu. V tomto prípade vyšetrujeme krv, zistujeme, či nie je málo červených krviniek, pretože anémia môže spôsobovať tachykardie. Zistujeme, či nie je zvýšená funkcia štítnej žľazy, odoberáme TSH a zistujeme, či nechýbajú v tele dôležité látky vnútorného prostredia, ako napríklad draslík. V ďalšom kole posielame pacienta na sono srdca, na echo. Tu som si pripravila tú maketku srdiečka, aby som vám ukázala, prečo nás to zaujíma. Zaujíma nás to pretože vo vnútri srdiečka my máme 4 časti srdiečka. Predstavte si srdiečko ako dom. Sú tam miestnosti, predsieň, komora a medzi tými miestnosťami sa nachádzajú dvierka. To sú chlopne v tom srdiečku. Ukážem, toto je tá chlopňa. A tú chlopňu si predstavte ako dvojkrídlové dvere. Keď prichádza krv do srdiečka, dvere sa otvoria, vchádza krvička do tej časti srdiečka, napríklad do komory, a potom sa chlopňa zase zatvorí. Ak tie dvere sa nezotvoria úplne tesne na kľúčku, tak sa to nazýva nedovieranie, insuficiencia, napríklad mitrálnej chlopne alebo aortálnej chlopne. Ak by sa mali dvierka otvoriť kompletne celé, ale oni sa neotvoria, zostávajú také polootvorené, polozatvorené, vtedy hovoríme o stenóze. Áno? Takže my na tom sone srdiečka zistíme, či nie je nejaká chlopňová chyba. Veľmi často pri stopovej mitrálnej insuficiencii, ktorú majú už aj mladí ľudia, sa vedia vyskytnúť takéto ťažkosti, takéto supraventrikulárne tachykardie. Takže ak príde pacient s týmito ťažkosťami, snažíme sa zistiť príčinu, urobíme u nás EKG, bereme krvičku, odosielame na sono srdca a ešte veľmi dobré vyšetrenie, ktoré nám pomôže zdiagnostikovať,
o akú arytmiu sa jedná, je 7-dňový EKG holter. Pacientovi dávam výmenný lístok s telefónnym číslom a pacient sa objedná na 7-dňový EKG holter, ktorý mu príde poštou. Je to vlastne prístroj s presným popisom, návodom, ako si má ten prístroj vlastne nasadiť na srdiečko. Má ho 7 dní a 7 dní sa mu točí takéto EKG. Potom mu výsledok pošlú na mail. Zvyčajne pacient mi to prinesie už vytlačené, alebo nám to prepošle na náš mail. A ja sa na to pozriem, že ako to vyzerá, aká tam bola arytmia, respektívne, či tam bola pravidelná sinusová tachykardia, alebo tam boli aj nejaké také ektopické, napríklad komorové extrasystoly alebo predsieňové extrasystoly. Niekedy je potrebné nasadiť aj liečbu. Liekom voľby v takýchto prípadoch je beta-blokátor, čiže nastavujeme liek, ktorý spomaluje frekvenciu srdiečka. Samozrejme, že pacient si zapisuje tlaky, pulzy a potom to s nami konzultuje. Takže dúfam, milí pacienti, že zase som vám nejakú takú diagnózu, ktorá sa na našej ambulancii vyskytuje a lieči, objasnila, a ak budete mať znova na mňa nejaké otázočky alebo vás niečo bude zaujímať, kľudne sa mi ozvite. Vidíme sa na budúce.